Vítajte pri sledovaní, ale aj počúvaní nášho a môjho Oka podcastu. Ja som rád, že pravidelne v našich reláciách dostáva priestor človek, osobnosť, ktorá je pre mňa výnimočná. Presne takýmto človekom a osobnosťou je aj náš dnešný hosť. Je to môj dobrý kamarát a známy slovenský spevák Tomáš Bezdeda. Tomíku, vítaj u nás doma. Ahoj, čau. Som rád, že sa to podarilo. Prajem pekný deň všetkým, ahoj, čau. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie v prvom rade. A pekne to tu máš. Sa mi to tu páči. Ďakujem pekne, snažili sme sa vytvoriť taký kultivovaný rodinný priestor, aby si sa tu cítil dobre. Som rád, že si prijal naše pozvanie. Keď som si len tak zbežne nejak pozrel tvoje CV, curriculum vitae, jak říkají bratši, tak som sa tam dozvedel jednu celkom zaujímavú vec. Aho. Tvoje meno je zviazané so Superstar, s prvým ročníkom, toho sa už asi nezbavíš. Asi nie. Ale ja som sa dočítal, že do Superstar ťa prihlásil tvoj spolužiak. Áno, áno, to bol spolužiak zo strednej školy, ktorý, ja som bol na strednej škole a oni vedeli, že ja rád hrám na gitare, ja spievam, ja som sa vtedy akože učil takúto teóriu, chodil som na gitaru do školy hudobnej a vždy, keď bol nejaký taký ten večierok, alebo boli imatrikulácie, alebo bola nejaká tá besiedka vianočná, besiedka, neviem či besiedka, ale tak dajme tomu, tak ja som bol vždy ten, ktorý robil program. A už v druhom ročníku, to bolo v prvom ročníku, a v druhom ročníku už sa ani nepýtali, že kto bude vystupovať z C-čky, lebo ja som chodil do akože prváce, druháce, tretiace, štvrtáce, ale automaticky písali, že Bezdeda. A ja hovorím, prečo ma vy vždy píšete, veď akože ja tam nechcem ísť spievať, poďte so mnou, tak poď ty niečo, neviem, recitovať, alebo tak si to nejako rozdielme. Tak tá baba, čo chodila po tých triedách a zapisovala, že kto bude vystupovať tento rok na imatrikuláciách, alebo tak vždycky zapísali Bezdedu, už potom ani v tretom ročníku nechodili za mnou. No a ten spolužiak mi hovoril v triede, že počúvaj, že prihlásim ťa do takej show, teraz to začne asi v Čechách, som to videl takú reklamu, že Superstar, možno to príde na Slovensko. Ja hovorím, Superstar, že to čo je, to neviem, ani ja som nemal šancu, že o čom bola debata. Ja som chodil na strednú poľnohospodársku školu, takže vieš, ja som mal, vôbec to som nemal šancu, že to na Slovensku nebolo. A mi hovorí, neprihlásim ťa, nikdy ja tam nepôjdem. Ja som taký, nebol som taký, nie že suverén, ale bol som taký viac utiahnutý v tej dobe, v tých 16-17 rokoch. No a potom jedného dňa mi volali domov telefonát, že dobrý deň, vy ste sa prihlásili na Superstar, mám tu váš akože žiadosť, teda vypísané všetko, meno, prezvisko, vy ste ten a ten, bývate tam a tam. Casting je vtedy a vtedy príďte. A ja hovorím, že casting, že prosím vás pekne, to bola pevná linka. Vy máte asi zlé číslo. Nie, nie, ste Tomáš Bezdeda. Som Tomáš Bezdeda, ale ja som sa niekam neprihlásil. No, to je jedno, ale tak príďte, však skúste, však za to nič nedáte. A normálne ma presviečala, nie že presviečala, ale teda pýtali sa a robili sa taký prieskum, že či teda prídu, lebo bolo to prvé, nevedeli, ako majú čakať účasť, hej, či tí daní prídu. No až po mesiaci potom som pátral, že či to bol nejaký vtip, alebo či neviem čo. Po mesiaci som zistil, že to bol ten spolužiak. On sa mi priznal, že on bol na plavarni a na plavarni chodili nejaké dve báby s letačíkmi, že prihláste sa do Superstar, prihláste sa. A čo, dajte, ukážte, čo tam máte. Kamarát spieva, hej, a určite, hej, napíšte ho. Tak napísal ma, vypísal ten papier, kamarát Tomáš, ja neviem čo, a na základe toho mi volali. A pamätám si, že to bolo také obdobie, ten telefon bol nejak v oktobri a ja som, tuším, v septembri bol na odvode. Čiže ja som mal narukovať na odvode. Prišiel, boli šiesti chalani, ten doktor, som sa ešte robil, že na jedno oko trošku nevidím, vieš, že slabšie vidím, si hovorím, že modrú knižku možno dostanem. A vy dobre vidíte. Odvedený. Tak si hovorím, ty kokšo, mňa teraz odvedú a čo budem robiť? Akože to teraz vieš, ako mladý chlapec. Na pol roka to malo byť. To bolo september rok 2004. A v oktobri boli tie castingy. No tak som išiel na ten casting. Ja som tam prišiel, to bola taká najprv porota, úplne zložená, ešte nie ako Paolo Habera a Lučenič, ale taký ten predvýber, že tam selektovali, že taký, čo relatívne vedia spievať. Čo teda sedia do nejakého konceptu. Áno, jasné, alebo taký do tej hviezdnej roty, hej. Že, a na druhý deň, áno, presne. Že, a tak ja šťastie vrtkavé. Ja som, mal som veľké šťastie, som postúpil teda do ďalšieho kola na druhý deň, to bolo druhý deň, to bolo také dvojdňové. A tam už bola tá porota Paolo Habera, Laco Lučenič a tak. A ja som postúpil ďalej. Ja som ani nevedel, lebo najprv začal Julo Viršík hovoriť, že teda, no, tak ty moc nie, lebo to si napodobňoval Freddyho a teraz toto a to si spieval od Jožaráža a to nie je, to musíš svojou cestou nejak, akože svoj hlas.
Dobre, potom išla Lenka Slaná, že no, akože tam nie si moc typologicky do toho showbiznisu a tak. A už keď ti dvaja povedia, že teda nie, tak už som bol taký, no takže tak už dobre, tak nepostupujem, tak som si tak tuchu hovoril, no už rýchlo to skončíte. Naozaj som mal ten pocit, že rýchlo to skončíte, chcem ísť domov. To bol môj akože taký osobný pocit. Ale nie ani sklamaný, ale lebo som nevidel, že o čom môžem prísť. Vieš, že aká to je naozaj veľká show. No potom začal Paolo, sa pozrel a ten si ma tak zastal a pozrel sa na Laca a Laco si ma zastal tiež. Laco bol predseda poroty, dostal som o jeden hlas navyše, takže som postúpil ďalej. Ale že teraz som prišiel domov a začal som rozmýšľať, že počkaj, ale však ja mám ísť na vojnu. Čo pôjdem do armádnej kapely alebo Alexandrovci štýlu, vieš, takže... Vojenský umelecký súbor, do svojho času tam som bol. Áno, takže nakoniec 1.1.2005 sa zrušila vojna, tak som mal šťastie. Tak pre teba je vlastne superstar, tak trochu aj vybočením z toho, povedzme, vojenského, alebo z vojenčiny, z toho života. Mám na to spomienky, keď sme tam ešte teraz stáli, prepáč, odbočím, pri tom odvode a teraz tam prišla tá pani a sme tam mali akože odozať moč, nie? Tak nám kontroli moč a tam to bola, tuším, to bol v pondelok. Prišla číslo 3, poďte sem. Nepáči sa mi farba. Hej, vy máte alkohol močí, kedy ste pili? V sobotu. Však je pondelok. Vieš, tak ten musel byť nabitý jak filcová papuča, keď v pondelok ešte mal alkohol močí. Tak ale je pravdou, že ty si z kraja, ktorý je naozaj taký hrdý, Jánošikovský, si rodákom zo Žiliny. Áno, tvoje áno. Korene sú teda priamo zo Žiliny, alebo povedzme z nejakého širšieho okolia. Ja som narodený v Žiline, mama je narodená v Žiline, tiež otec je narodený v Trenčine, pretože on je trošku takej futbalovej rodiny. Dedo trénoval extraligu Trenčín, trénoval aj Žilinu, takže oni boli taká futbalová rodina a boli tak trochu takí kočovníci, takže žil aj v Spiske Novej Vsi istý čas, v Poprade oco hrával aj hokej, aj futbal a teda narodil sa v Trenčine, alebo v tom období nejako teda asi pôsobili v Trenčine, takže je Trenčan. Ale korene, ako sa hovorí v Žiline, že keď si narodený v Žiline a rodičov máš v Žiline, tak si Žilinec. Tak sa mi zdá, že sa to hovorí, že tak mal by som byť Žilinec asi. V vašom špeciálnom dialekte. To je taká Žilinčina, to je taký jazyk, vieš. A Kysucké nové mesta, všetky krajské a veľké svetové mesta naokolo. Mám rád Stredoslováko, mám rád Žilinu, mám rád ten kraj. Ste veľmi spevaví, hlavne Terchová, ale aj celá Orava, samozrejme Kysuce. Takže asi aj to pramení vlastne z tvojho naturelu, že si bol formovaný okolím a tým, čo ťa obklopovalo. Tak určite áno, ja mám blízko Terchovu, jednak tam chodím rád na hory a ďalšia vec je, že mám rád aj napríklad terchovskú muziku, ktorá je vždy najkrajšia a najlepšia, keď ju počujem naživo. No, veď na to narážam. Lebo tak tá terchovská muzika, vieš, oni spievajú na hlas a vysoko. Na hlas. No. Presne tak. Tak toto je presne Terchová. A ideš. Ale sme my bratia od jednej mamičky. Všetci radi máme zjavora husličky. Dobre, dobre. Počúvaj, ale ja som sa spotil. Ty si ma teraz zaskočil, počúvaj, lebo ja som normálne nie rozospievaný a teraz som však, tak... Však, ale to je cieľ. Oni sú, vieš, aký... Cieľ nášho podcastu. A vieš, aký sú Terchovci. Nápalia to na plnú a riadne vysoko a hlasno. A tu dám do Ádur. Nie, dobre to je. Hrajže mi muzička, hrajže mi, hraj. Veď si mi nehrala za celú jar. Za celú jar. Celé leto hraj, že mi muzička pekné je to za celú jar. Celé leto hraj, že mi muzička pekné je to. Hej! Dobre. Jaj, mám rád. Som zaskočil, naozaj som zaskočil. No, som sa spotil, počúvaj. Ale... Počúvaj ma, čo na to tvoj otec, športovec a syn muzikant? Môj otec niekedy hral v kapele, ako mal kapelu svoju, hral aj na gitaru, dokonca si kúpil gitaru a ja som preto začal hrať na gitaru, pretože on tú gitaru nechal v rohu zaprašenú prachom. Dostal tuši na nejaký, neviem, či mal 30 rokov, kúpila ho mama,
A on keď prestal hrať, tak ja som ho chytil do ruky a začal som na ňo hrávať. Takže on mal nejaké základy, že mali vraj aj nejakú kapelu na škole, ale on vie aj spievať, otec, teda vždy, keď si dá nejaké vínko, dva a viac, dve a tri, štyri deci a viac, ale má nejakú takú ohnivú vodu, koržálku. Tak vtedy mu to ide veľmi dobre. Vtedy ladí, počúva druhé hlasy, mi spieva. Keď si zaspievam aj nejakú takú, že Pink Floyd, alebo vieš, také Paul McCartney, on má rád také tie pesničky, alebo aj hocičo, tak on vždycky mi chytí také. Ale musí, vieš, mať trošku také, že vieš, no, trošku ohnivú vodu v sebe. Ty si sám máš ešte aj nejakých súrodencov? Ja mám brata. Brata, brat chodil a som brácha? Brat chodil so mnou na klavír 2 roky, veľmi mu to nevydržalo a ja som potom aj hovoril, že však počúva, že mohli spraviť nejakú kapelu, vieš, klavír, gitara, ale jeho to veľmi asi až tak nebavilo. Takže ja som jediný taký čierna ovca rodiny, teda otec má ako taký spev, možno som to po ňom nejako podedil, ale brat nezostal pri tom. No, on išiel potom takou svojou cestou, hral futbal, bol výborný. Ja som bol taký hokejový typ, vieš, taký riadny zadok, ako Janošik plecia, vieš. Zostal si. Taký bujak. A brat je taký šlachovitý typ. Brat je ako ty, taký šlachovitý, vieš, taký Ronaldo Messi, vieš. No taký, dobre, tak vyseka... som, neviem to, že som šlachovitý. Tu sa hovorí taký, že vysekaný jak antická socha, vieš. Ja som taký hokejovejší, taký väčší zadoček trošku, vieš, také tie. No a brat bol taký skôr na ten šport, takže ja som aj skúšal hrať futbal, dokonca mi minule poslali registračku, ešte keď som mal 13 rokov, alebo som asi na dvoch zápasoch a tak to skončilo. A hral som prosím pekne za Lietavskú Svinnu. To je pri Lietave a Lietava je pri Žiline, takže ona by si vedela. Takže mám dva zápasy odohraté. Hej, to slávne obce, veľké obce, strediskové. Bola to nejaká trieda, neviem, či alebo čo to bolo už, ale tak hral som, skúsil som to a keď prišiel otec, tak mi tak povedal, ešte radšej spievaj, keď ma videl. Ja si pamätám moju prvú fotku na registračke, keďže mne otec zakazoval hrávať futbal. Tak som a ty si hrával, hej? Pochopil som, máš postavu na to. Ani veľmi nie, ale ďakujem ti, si veľmi milosrdný. Ale pravdou je, že nedovolil mi sa ísť odfotiť na tú registračku, lebo tým vlastne chcel dosiahnuť to, že som nemohol hrávať za náš dedinský klub. Uh-huh. Tak som čakal na prvé sväté príjmanie a keď sme tam mali hromadnú skupinovú fotku s tými sviečkami, tak som si vystrihol ten malý štvorček a nalepil som si ju na registračku. Čiže už vtedy som horol s tým plameňom pre futbal. Pravdou ale je, že ty si nezostal iba v spomienkach a pre teba hudba, respektíve superstar, nebola iba nejaká niekoľko týždňová epizóda, ale venuješ sa hudbe aj naďalej. Čiže je to taký naozaj dobrý príklad, pozitívny príklad toho, ako dokáže naštartovať dobre ciele na show hudobný život človeka. Vieš čo, presne ako hovoríš. Ja teda môžem povedať, že je tá superstar, to bola ako taká rozprávka, pretože ja som fakt nevedel, do čoho idem. A niekedy, ako sa hovorí, netreba tlačiť na pilu. Vieš, že možno sú také prípady, že silou mocou až za každú cenu chcú a vtedy to môže mať taký ten opačný efekt, sa to preklopí a môže to ísť takouto opačnou stranou, že nie, že sa niekam dostaneš, dopracuješ, ale skôr si uškodíš. A ja som sa dostal do finále, zrazu som bol tretí a potom to prišlo nejaké tie ponuky, nahral som prvý album, Peter Bič bol môj producent prvého albumu v roku 2005, Boris Letrich robil pesničky, takže potom ďalší rok som vydal druhý album, v 2013 som vydal tretí album, no a teraz pracujem na štvrtom albume, síce to je trošku pomaly, ale som si povedal, že nemám sa kam ponáhľať, hlavne chcem vydať pesničky, o ktorých som presvedčený, s ktorými som nejako vžitý a ktoré sa mi dobre spievajú a mám v podstate celý materiál nahratý, už to len treba vydať ten štvrtý album, takže tá muzika je naozaj krásna, lebo ako sa hovorí, vieš, v športe aj prehrávajú. My muzikanti iba vyhrávame. Takže máme obrovskú výhodu a to mi vždy aj kamaráti z hokeja alebo z futbalu zavideli, že teda muzikanti vyhrávajú a nemusia prehrávať. A niekedy po polnoci aj sú takí, čo prehrávajú. Tak dokážu prehrať po niektorí, ale stane sa aj bubeník, že už zaspáva za bicími, ale tak život je niekedy taký, život je ťažký. Akú hudbu ty počúvaš? Teraz nemyslím slovenskú, ale povedzme, čo ťa inšpiruje v rámci nejakej svetovej hudby. Vieš čo, ja mám rád, ako hovorím, tých Terchovcov. Mám rád aj folklór. Ja som bol 4 roky vo folklórnom súbore Stavbar, tak Stavbarík, takže ja som aj tancoval 4 roky vo folklórnom súbore, aj spieval. Tak toto je celkom zaujímavá etapa pre mňa. Od 6 rokov do 10, no, od 6 do 10 rokov som normálne chodil pravidelne aj na rôzne také tie sústredenia so známym súborom, lebo on bol Stavbarík pre decka a Stavbar bol pre tých starších v Žiline. Hej. Ale celkom taký, myslím si, že známy súbor. Samozrejme, z najznámejších regiónov, aj na Slovensku. Áno, takže mám aj také základy, ale čo sa týka muziky, ja mám rád muziku takú melodickosť. Vieš, aj v tých ľudových skladbách je melodickosť. Chytíš si ten popevok, začneš si to spievať, zapamätáš si tú muziku a mám rád napríklad Pink Floyd, Beatles, mám rád Queen, však to asi vieš, že Queen milujem, takže Queen I want to break free I want to break free
I want to break free. I want to break free from your love, self-satisfied need. Ja už ten text som aj zabudol, ale to, ale toto milujem, presne, no. Ale refrén vieš. God knows, God knows I'm falling in love. Nemáš tu vysávač? Že by som aj povysával. Rovno s videoklipom by sme to mali. Áno, s klipom nám si predkus. I want to break free. To sme aj spievali spolu, tuším. A veľmi pekné verzii, že sme to spievali v takej, že ten cymbál, husle, takej tej folkovej, hej, takej tej akustickej verzii. A potom prišla aj taká ľudová nota. A bolo to veľmi pekné. Ja som mal na to veľmi dobré odozvy. A ešte mám rád napríklad aj, ja mám rád naozaj muziku, kde je tá melodickosť, kde tá muzika je pekná, clivá, spievavá. Páči sa mi aj No Name, páči sa mi aj Tublatanka, páči sa mi Noc za deň, páči sa mi rôzne kapely. Keď niečo počujem v rádiu a sa mi to páči, tak si to dám hlasnejšie. Keď sa mi to nepáči, tak si to nedám hlasnejšie, alebo si dám inú stanicu, alebo si väčšinou púšťam pesničky, ktoré sa mne páčia. A mne sa páči napríklad aj tvoje súčasné skladby, ktoré spievaš. Máš ty takú svoju že topku obľúbenú, ktorá nesmie chýbať na tých tvojich koncertoch? Vieš čo, mne sa páči napríklad Krásne krásna, tak to je taká balada, Krásne krásna. Čo to hrávaš? To je G-dur, G-dur. Si krásne krásna, viem, neviem, G-dur. Si jednou z hviezd, si pre mňa len. Ty si môj lásky kríž, čo mení svet, si leto na jeseň. Je taký ťažký, akože pekný text, ale niekedy sa ti to pletie, vieš? Kto ti písal ten text? Boris Letrich urobil, pozdravujem ho. Veľmi, on je spevák zo skupiny Aja, ktorý aj napísal skladbu Malý princ, ktorú som spieval aj Superstar. Áno, je taká príhoda, že on mi aj hovoril, že ja keď som tú pesničku spieval, a teraz odbočím trochu v Superstar, on spal na gauči doma v obývačke a tak akože spal teraz, hej. A ja som začal spievať a sa tak preberá, že také známe tóny v televízii, že kto si to trúfa spievať moju pesničku Malý princ, no ukáž sa mladý, ukáž sa, ako to zaspievaš, vieš, takže nejak to teda vyšlo a na základe aj tej skladby Malý princ vznikla spolupráca s Borisom Letrichom, ktorého by som chcel pozdraviť, je to skvelý muzikant, skvelý človek a aj výborný spevák a napísal veľa pekných skladieb, tak vznikla spolupráca, doteraz spolu aj hráme v kapele a poznáme sa už takmer 18 rokov, čo je skvelé, takže tá muzika naozaj ľudia aj spája, aj vytvára pekné emócie. Napríklad vo filme. Vieš, pozrie si film, vypni si muziku v horore a neboj sa. Vieš, sú tam obrázky a nemá žiadnu atmosféru. Ale ja som zažil už aj druhú vec. Poznám kamaráta, hudobného fajnšmekra, ktorý si vypína obraz, respektíve nepozerá sa na staré slovenské seriály, ale počúva hudbu, ktorá v tých seriáloch alebo filmoch je. On si vypne obraz, hej, normálne. Vypne si obraz, Alžbetín dvor, Stračina. Tak áno, Stračina to je... To je jedna Stračina, poézia. Stračina bol neskutočný skladateľ. On napísal aj pesničku, respektíve soundtrack, celý ten Popolvár, tuším, najväčší na svete, nie? Jednoducho, keď išla zvučka Alžbetínovho dvora, tak som vedel, že toto je tak dokonale, elegantne celé vymyslené hudobne. Veľmi, veľmi. Že podľa môjho názoru niekedy tá hudba dokáže povýšiť ten film na úplný úroveň. Veľmi dokáže povýšiť a dokáže aj poškodiť tomu filmu. Samozrejme. Že keď máš veľko vyprávny film, Janoček, Baturička a iné filmy, a keď tam nie je úplne ideálna muzika, alebo aj Statočné srdce, Mel Gibson, kde hral, hej, tak... nemáš takú atmosféru, sa to tak naťahuje a tá muzika ťa do toho tak nevnorí, do tých emócií, že sa ti nedá až plakať, vieš? A to zase pri niektorých filmoch si treba aj poplakať. No, ale keď sme pri filmoch, tak ja som ťa videl nedávno v seriáli televízie, joj. Áno. Uhorčík. No, Uhorčík, áno. Rád som tam takú postavu, neviem, je úplne vymyslená tá postava, s názvom Slotovčík. To bol taký náš jeden, ako by som to nazval, grof. Bol to grof kedysi, nie? Ajme tom v úvodzovkách. Ale tak ja som si na tebe všimol, ako ty, vieš, naozaj elegantne vystihnúť ten váš taký špecifický, tak nechcem povedať, že je to dialekt, je to slovenčina, spisovná slovenčina, ale s takými vašimi nuancami, s takými minimalistickými vecami, ktoré dokáže precítiť iba Žilinčan, alebo Žilinec, ako ty hovoríš. Áno, Žilinec. Tak daj niečo v tom vašom. Tak nie, no my máme napríklad Žilinskom. Aj také žilinské, že kedysi, kdesika, a ja som počul, že to je iba žilinské, kdesika, nie, že kdesi bol. Jessica je v Jessica, Kalifornii. Vždy mi to povie každý, keď poviem, kdesika tam, kdesi bol, kdesika, čosika, čo si dáš, čosika, také malé nejaké, čosika. Tak to sú také naše, ale ja chceš akože napodobne
ovplyvniť toho Slotovčíka, tak on mal taký špecifický prejav, hej, to bol bývalý taký politik, však všetci vieme. A mňa René Štúr, ktorý bol tvorcom tohto teda seriálu, ktorý napísal celý ten scenár, tak povedal, že by som sa mu tam hodil ako taká postava. A tak hovorím, že tak Slotovčík, tak dobre, a on, že on tak rozprával, že prosím vás pekne, páni bratia, ja skutočne neviem, ako pán Boh mohol dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom, a myslím tým starých Maďarov. Vieš, takže nechcem teraz Maďarov uraziť, to som naozaj citoval slova toho nášho bývalého toho a politika, ale tak on tak rozprával, že ja skutočne neviem, ako tak, on tak tie koncovky tak, vieš, dával taký, a keď bol na straty, tak ešte prost, čo je na tom vulgárne, že som povedal, že Dzurinda je malý, však je, a že je krpatý, však je takisto krpatý. Čo som na tom povedal vulgárne, keď sa raz vyjadril k pánovi Dzurindovi, čo nechcem samozrejme uraziť, ale teda to mali takú debatu a on niečo povedal, že je malý krpatý, a redaktorka ho, tak on mal také tie svoje, tak ja som stvárnil takúto postavu, kde som na podobne mal takúto... No, ale robíš to naozaj veľmi, veľmi dobre. Tak, Výborné. Keby si mal tak možno v skrátke popísať vás, obyvateľov Žiliny, Kysúc, Oravy a možno toho severného Slovenska, ako by si sa vystihol? Aký ste vy? Takto to poviem. No my sme... Podľa mňa, tak všetci nás berú, že severania, že máme radi zimu. Vikingovia. A Vikingovia, vieš, tak sa hovorí napríklad, že Oravská lesná, hej, alebo Oravská lesná, že tam v júni vypínajú radiátory a v auguste zapínajú, hej, takže že tam je strašná zima. A že tam sú aj dve zimy, vieš, nechcem povedať aká, ale riadna a skúpená zima. A takže my sme takí Vikingovia, ale skôr si myslím, že máme ten jazyk taký neutrálny, vieš, že nie je taký tvrdý trošku občas a občas meký. Nemekčíme tak veľmi ako na Orave, lebo tam som napríklad bol a na Orave. Dobrý deň, vítajte, aby som privítala Tomáša Bezdedu na Orava má talent 2018. Ale strašne to je veľmi milé. V Martine tiež tak mekčia, mám aj korene z Martina. Ale Žilina je taká, aby som povedal, taká, nie že sterilná, ale taká stredná, aby som povedal. Že ani nepoškodí, ani neurazí, ani... aj trošku sa zasmieš, vieš, keď to tak budem charakterizovať, že my sme taký neutrálny, mám pocit, že ani na západ, ani na sever, jednoducho stred. Jednoducho patríte všetkým. Patríme všetkým. Ja mám taký pocit, že patríme všetkým a máme tam pekné hory, samozrejme, však Malá Fatra, hej, tam sú Martinské hole, máme tam kúsok Rajecké teplice, samozrejme tam je jedna Kysúca, kde chodím na hryby, ja som vášnivý hubar. Aj, takže zatiaľ žijem, takže je to... Neviem, či teraz sa bojím viac toho, že sa otravím, alebo či ma nejaký medveď bude naháňať, lebo teda už som videl medveďa naživo, ale samozrejme len z auta, ale je to také nepríjemné, takže už väčšinou nechodím sám, ale vždy chodím s niekým, radšej sa rozprávame a keď zbierame tie huby. Som rád, že bol taký vtipek u nás v Košiciach na Placi, to je Dominikánske námestie, kde sa predávajú všelijaké domáce fajnotky, mrkva, zelenina, ovocie, jablčka, paradajky, čo len chceš. Tak predávala babka sušené tieto muchotrávky. Čiže sušené muchotrávky. A ide chlapík a hovorí, babka, a to aj niekto kúpi. No niekto pre ženu, niekto pre svokru. Takže no, tak. Ale čo ty a súčasnosť, tá tvoja, myslím, hudobná? Vravil si, že pracuješ na ďalšom svojom albume? Pracujem na svojom albume. Nahral som teraz v decembri pesničku s Barbarou Piešovou, volá sa Pár slov. A tá pesnička je... Vydarená skladba. Ďakujem ti veľmi pekne. Vieš čo, je to veľmi milý, pekný text. Ja som napísal hudbu, Boris Letrich napísal text a je to vlastne o tom, že niekedy v tom vzťahu naozaj, nie že niekedy, stále treba sa tolerovať. Niekedy stačí pár slov, aby ten vzťah trošku sa nakopol, alebo keď niečo škrípe. Vieš čo chcem povedať, že tak zase z tej druhej strany, buď od ženy alebo od muža, že vždycky to je o tej komunikácii. Hej? A to sme chceli napísať, že tých pár slov niekedy vie veľmi pomôcť a naopak môže aj ublížiť. Takže o tom je tá skladba. Ďakujem ti pekne. No a mám samozrejme ďalšie pripravené v repertoári a máme to všetko nahraté, sa to ešte trošku musí domastrovať, dorobiť a aby sa to mohlo vydať. Takže urobil som minulý rok pesničku, ešte prepáč, Krásne a veselé, lebo mám tu Krásne a krásna. A hovorím si, že musím spraviť, nie že musím, chcem spraviť nejakú vianočnú pesničku, lebo milujem Vianoce. Tak som napísal, že Krásne a veselé. Tak to je tiež taká vianočná pesnička, z ktorej mám veľmi radosť a vždy na Vianoce veľmi radi hráme s kapelou. Tomíku, ďakujem ti za tvoj čas, za to, že si prijal moje pozvanie a že si nielen pre mňa, ale pre mnohých nás veľkým prínosom, pretože tvoje koncerty sú veľkým zážitkom. Ja ti ďakujem veľmi pekne a ja som veľmi rád, že sme si spolu aj mohli zaspievať na jednom pódiu niekoľkokrát. Bolo to veľmi, veľmi dobre a ja verím, že ešte spolu niečo vymyslíme.
vymyslíme. Na ní všem dnum konec, jak říkají Česi. A dokonca ja ťa nepustím z tohto štúdia bez toho, aby sme si spolu nestrihli hoci len dve slohy tej vašej. V pondelok doma nebudem, v útorok na jarmok pôjdem a v stredu z jarmoku. Vo štvrtok s chlapcami do šenku a v stredu z jarmoku. Vo štvrtok s chlapcami do šenku. Toto majú radi všetci. To je tak krásne. Nič krajšie sme si ani na záver nemohli prijať. Ideme rovno do šenku s Tomým Bezdedom. Vám ďakujem za to, že ste nasledovali a teším sa na tie ďalšie naše zaujímavé stretnutia so zaujímavými ľuďmi. Majte sa pekne.